Nazdar, zase ja u ďalšieho dielu tohoto kresťanského magazínu pevne veriacich, že raz toho niečo bude, tak vás zase vítam. No, prešli nejaké tie týždne, moc sa na tom naozaj veľa toho nezmenilo, i keď pracoval som na výrobe nábytku, respektíve postele, a zdokonaloval som elektroinštaláciu, ktorá si prešla miernym tuningom v zmysle rozdelenia jednotlivých obvodov, to znamená elektrika zo stĺpu, elektrika z meniča, do ktorej zásuvky čo aj ako. Takže vzniklo z toho toto. Tadá, tak toto vyzerá, je to vlastne čelo postele, ponad ktorú sa bude vlastne vysúvať posteľ. No a sem do tejto krabičky, do tejto skrinky som vlastne schoval všetku veškerú potrebnú elektroinštaláciu. No a tu na je, v tejto skrinke vlastne sú zazichrované všetky elektroobvody, ktoré v aute budú. To znamená 220 V zo stĺpa z vonkajšej prípojky, ide cez prúdovú ochranu, tu je k tomu stýkač, čiže 16 amperová poistka, tu je 20 amperová poistka, ktorá ale v tomto prípade slúži len ako odpojovač baterky, to znamená, tu naďalej z nej vychádza tento kábel, z ktorého budú napájane všetky spotrebiče týmto spínačom, vypínačom. Viem odpojiť vlastne 12 V od baterky na všetky spotrebiče. A toto bude, to je nejaká 10 A poistka slabšia, ktorá bude vlastne chrániť, alebo bude mať pod kontrolou fázu, ktorá bude vlastne zmeniča, čiže ďalších, toto je na jednu fázu, na druhú fázu a na baterku. No, ďalej vlastne vytunil som to tak, že z tohoto miesta budem vedieť rozhodovať, že z ktorej siete, či vonkajšej, či zo stĺpa, alebo z meniča vlastne pôjde šťava na všetky zástrčky v aute. No a tuto už vlastne sú klasické 12 V poistky, z ktorých budú napájane všetky ostatné 12 V spotrebiče a tak ďalej. No a vytunil som to ešte o tieto 4 vypínače, ktoré by sa za normálnych okolností zrejme asi mali nachádzať niekde na nejakom centrálnom paneli alebo niekde, ale povedal som si, že jednoducho treba šetriť na tých kábloch, na tých obvodových cestách, tak sa nebudem to teraz odtiaľto z tohoto miesta ťahať niekde do stĺpiku, do auta, odtiaľ zase naspäť a hore dole. Nápad bol ten, že to vlastne všetko sústredím na jednom mieste, veškerú elektriku, to znamená, keby sa dačo v budúcnosti stalo, povolím nejakých XY šrobov a viem to čelo vlastne zmontovať kompletne dole, zobrať do dielne, spraviť na tom, čo potrebujem, ak by išlo o dačo zásadné. No a tu na pribudla zástrčka na 220 V, samozrejme, ktorá šťava do nej pôjde, rozhodne tento prepínač. A tu na je 12 V zásuvka zapalovačová a toto je prakticky USBčko. Dvakrát USB port. Nejde to, je to kvalitné, takže nedá sa to otvoriť, to je bezpečnostná poistka samozrejme. No a tak, ale teraz si ukážeme zadnú stranu, tá je o mnoho zaujímavejšia. Moment. No a tak toto už vyzerá zozadu. Prakticky tu je iná nabíjačka bateriek. Je zapojená do zásuvky, ktorá bude napájana len zo stĺpa. Toto je symbol stĺpa. Sem bude privedených 220 V zvonka, to znamená od zásuvky, ktorá je na aute, privedeme 220 V sem. Odtiaľ to ide tá šťava dnuka na tie všetky tie poistky a vychádza vlastne von. Tuto je 220 V výstup, o ktorom rozhoduje 201 prepínač a tuto je 220 V výstup pred tým 201 prepínačom. Prečo? Pretože vieme, že napríklad nabíjačka na baterky nepotrebuje, to je táto vlastne, ktorá je tu na zapojená do tejto zástrčky, nabíjačka na baterky nepotrebuje ísť
z vnútorného obvodu, to znamená z tých generovaných 220 V z meniča, pretože je to blbosť. Najprv vytvorím z 12 V 220, aby som potom z 220 vytvoril 12. Je to blbosť, čiže som, to ma napadla, že neskôršie. To znamená, že nabíjačka na baterky bude fungovať len z 220 V zo stĺpa, čo je super. A takisto aj napájanie, 220 V napájanie chladničky, pretože tá na 12 V si fičí sama. V prípade, že by som sa zapichol v kempe na prípojku, tak sa prepne na 220 V. Ale nemusí ísť na 220 V zmeniť čas. Zase je to blbosť, ne? Čiže takéto detaily to ma napadlo vlastne už keď som bol skoro z 3 štvrtiny hotový, tak zase všetko von, krabice von, káble prehádzať, tí vidí a tak ďalej. Tu nás sú vlastne tie vypínače zozadu. Tieto dva budú vypínať jeden obvod, jeden výstup z toho 201 vypínača, ktorý vlastne bude napájať boiler, tu 220 V patronu boilera. Ja viem rozhodnúť, či sa ten boiler bude zohrievať z energie zo stĺpa alebo z meniča, ale viem ho samozrejme vypnúť, pretože iný vypínač to nemá, nevadí. A tento druhý vypínač je vlastne na samotnú nabíjačku. To znamená, aby som nemusel stále pchať ruku niekam poza postel a tam sa klbiť. To znamená, že týmto odpojím tú zástrčku, do ktorej je ten menič zapojený. Neviem, či vás to zaujíma. Je to troška komplikované na vysvetľovanie, neviem sa moc dobre sústrediť, ale tak to proste je. No. A tieto dva vypínače sú klasické na 12 V obvod. Jeden bude rozopínať, odpájať čerpadlo vodné a druhý bude odopínať alebo rozpínať, na čo to máme? Pínať, nevieme, niečo. Proste na niečo to už mám zapojené, nachystané. Tu na zadu, tuto sú vlastne už výstupy na coolbox, na tú chladničku. Tu je ten 12 V a tu na vodnú pumpu. Všetko vlastne, tie protikusy k tým káblom už sú vlastne implantované. Čiže vlastne už spravíme len transplantáciu kožnej drene. Čiže už sa to len zletuje dohromady a bude to OK. No a tuna mám už nachystané vlastne, takto vyzerajú výstupy z toho celého panela. Tuna máme dva minusy. Sú to také tlsté kabliky, fajné, tvrdé. Jeden je vlastne minus z nabíjačky, ktorý pôjde priamo na baterku a druhý je minus vlastne, ktorý bude vlastne, dá sa povedať, ukostrovať všetky spotrebiče, ktoré budú cez ten panel napojené. No a tu je to takisto plus. Dva káble červené, jeden ide na baterku s tým, že bude napájať tú poiskovú skrinku 12 V a druhý červený kábel je od nabíjačky. To znamená, že šťava sem, šťava tam a ja vás všetkých pochytám a je to. Takže, takto to vyzerá zhruba zozadu. Je to troška prasárna, ale je to všetko zapojené presne tak, ako by to malo byť. To znamená, hocikedy už dodatočne, keď raz budem chcieť proste niekde domontovať extra zástrčku alebo extra nejaký vypínač, alebo tak stačí mi vlastne dať tu na dole tento dekel a vlastne už na tieto fifíky už viem nacvakať vlastne čo chcem podľa potreby, či to chcem mať vlastne pred rozdeľovačom 201 alebo za ním. To znamená, že tu sa vlastne nachádza, nemám nechty, lebo pri poslednej práci som si ho kusal a takto to vyzerá. Takže takto všetko nachystané, paráda, všetko zaizolované, sem sa vlastne privede 220 V, ktoré vstupujú do auta od stĺpa, čiže od zásuvky a máme to pekne nachystané, tak ako by to malo byť, takže uvidíme, čo ukáže prax, skúsim to teraz do auta nejako implementovať, áno, a uvidíme, čo bude ďalej, takže hasičák máme po ruke, ide sa na to. Zatím čus. No a keby niekoho ešte zaujímala schéma, ako sa to celé zapája, celý tento šalát, tak môžem vám ukázať túto schému. Výhodou je, že vyzná sa v nej len ten, kto ju stvoril. To znamená, keď budete mať otázky, napíšte. Keď nebudete mať otázky, znamená to, že ste to pochopili. Takže super. Mm-hmm.
Tak to vyzerá výsledok celého toho môjho snaženia. Tá finálna elektroinštalácia. Panel je namontovaný, zapojený, všetko presne tak, ako má byť. Káble už sú pristrihnuté na ten správny rozmer. Poistka na 12 V, toto sú káble od meniča. Hej, toto je vlastne, tu si našiel miesto menič. Tu na 1000W, ktorý sa ovláda týmto panelom. Znamená, že dá sa zapnúť, tarvá, ukazuje napätie, to, že funguje a tak ďalej. No a konečne zapojená nabíjačka, všetky káble, tu na všetky vypínače dostali svoje miesto. Tu na vzadu som to troška asi s tou izoláciou už aj prehnal, ale je to všetko zazichrované tak, jak má byť. Tak to vyzerá vlastne pohľad dozadu. Tak toto je. Toto je tu vlastne taký voľne lietajúci kábel, ktorý ide priamo dolu do boilera, to je na tú 220V patronu. Takže z toho ma moc hlava neboli. Ostatné všetky káble sú vlastne spravené do zväzkov, tak ako má byť. Takže keby sa ma niekedy šáhla ruka môjho syna, tak ho nič nepotrase, pretože je to všetko zazichrované. No, tak to je. Takže tak. No a ako highlight tohoto celého vlastne vznikli tu na dvierka vzadu, cez ktoré ešte musím dorešiť troška, sa tam šúchajú o tú izoláciu. Keď sa takto otvoria, tak budem vedieť cez tento otvor v prípade potreby vlastne vytiahnuť von tú baterku, pretože má asi 60 kg a uvedomil som si, že keď ju bude treba raz vymeniť, tak proste nedá sa jednoducho len tak, že zoberiem, prenesem, vyberiem, vymením, zahodím. Takže aj na toto som myslel. Tu na vzadu pod nádržou tu bol taká, to je takýto, ja vidím von, takto vyzerá to zadné čelo zo zadu. Vlastne tu na, keď sa toto otvorí, tak vznikne tu taký malinkatý priestor nejaký na, neviem, na dážnik alebo na nejaké štartovacie káble prípadne, alebo čo, ja viem čo. Takže a tu je vlastne ten dekel od tej baterky. Čiže takto vyzerá zatiaľ hrubý pohľad zozadu. No a dneska už by som chcel sa začať venovať zúženiu tej postele, pretože mi to tam niekde šúcha do steny. Takže týmto by som asi nejako uzavrel tú tému elektrika. Môžeme si ukázať ešte, ako to funguje. Skúška správnosti, tá rada. Tu na zasuvka. Vrazíme tam kabel. A 200 a baterka, či čo to je, žiarovka funguje, lampa svieti. Má tu nejakých, už to tu ukazuje na meniči. Odber, TDD, baterka, 3/4. Keď sa pozrieme na volty, má 12 V, takže neviem čo je, 11,9, nejako to klesá, asi není dosť dobitá, nevieme. No a tu na, no už sú tie poistky, teraz keď toto vypnem, môžem to odpojiť tú zásuvku kompletne do stavu 0 alebo 2, ktorý je vlastne zvonka. A je jedno, v akej polohe sa tento vypínač nachádza, automaticky keď sa pripne tá vonkajšia prípojka, tak alebo keď sa zapojí ten kábel vonka do stĺpa, tak týmto vypínačom viem spustiť vlastne nabíjačku, ktorá sa hneď tu na rozsvietí a začne automaticky dobíjať baterku. Takže to druhé je boiler a toto je tá vodná pumpa. Áno, to je vodná pumpa a toto je sú USB štek do OZE. To sú tieto tu na zapalovač. Takže takto zhruba, takýto je plán. Skúšal som to, malo by to všetko fachať presne tak, ako som si predsavzal, aby to fungovalo. No a
ide sa ďalej. Takže to je zatiaľ asi všetko k elektrike, prajem pohodu, nech sa darí a vidíme sa v ďalšom videu. Čus.